Nemá ináč označkovať planetu. Viete si predstaviť, sa pozrite na hviezdy a viete si predstaviť, koľko mimozemšťanov musí práve teraz mať sex. Chce sa mi srať. To je neuveriteľné. Je to úžasné. Tisícky a tisícky. Kam? Práve teraz sú basty. Inšpiračné. To je super. Pravdepodobné, že vo vašej izbe je práve teraz sú dve muchy, ktoré majú orgazmus. To som ja. Teraz som vás donútil, aby ste manuálne dýchali. To je magičné. Wow. A keď príde noc, tak príde ráno, a keď príde ráno, tak príde noc. A po tej noci príde znova ráno. Ale tak sexuálne. Ono pravdu, to tak funguje. Vedeli ste o tom? Že ste o tom vedeli? Dobre. Môžu sa pridať. Ľudské telo sa dokáže rozložiť aj za 3 týždne, pokiaľ ho dáte do správneho. Já bych řekl, že konec. Káceme, jdu sa tu dát rituálu. Nízka batéria, vhoďte korunu. Vhoďte korunu pre aktiváciu. Ach jo. Já strašně rád dám. To sú rozdielne texty. Kurva, sorry kluci. Ani tady bude jako boj fakt